No toto je bájo. Čaute, čaute. Dáme si dneska veľmi vďačnú tému. Na Betón sa stretávate veľakrát s klientami alebo s ľuďmi, ktorí s tým absolútne nemajú skúsenosť. A tá otázka, že je to práve? Ako zistím, že je to práve? Má to certifikát? Téma nekonečná, o ktorej sa dneska budeme baviť a rozoberieme to, aké zliadky a mince existujú, aké máme na to zlievárne, čo ten certifikát vlastne čo má obsahovať, či to má byť tak, ako si ľudia predstavujú, nejaká vyčančaná A4 s nejakou študentskou pečaťou a nejaký papier má dokazovať pravosť nejakého kovu, čo, keď sa to vysloví nahlas, to vyznie ako dobrý nezmysel. A keďže nám to Miro skrátil, máme 25 minút, v pohode stíhame. A budem rád, keď budú otázky, keď bude nejaký dialog, len aby som si tu nerabkal 20 minút svoje veci. Dobre, skočíme na prvé zliadky. Zliadky vieme rozdeliť na liaté, razené, kombibar, prémiové alebo green gold. Liaté sú väčšinou veľké zliadky od štvrť kila, pol kila, hore kilovky sú v obrovskej väčšine liaté. Takže sa kov jednoducho rozstaví a preleje sa do formy. A ako to tam chladne, tak vtedy sa tam potom vyrazia vlastne tie údaje, ako je kilo, rídzosť, rafinérka a podobne. Razené zliadky sú vlastne vytvorené z nejakého dlhého plechu alebo dlhého plechu kovu, či to bude zlato, striebro a tak ďalej. A rovnako sa potom vyrábajú aj mince, že sa z toho dlhého plechu vystrihávajú tieto pliešky a tie sa potom razia nejakým strojom. Toto je vlastne aj jeden z tých dôvodov, prečo napríklad tie malé zliadky ako 5 gramové a všetky, čo sú menej ako unca, sú v prepočte na 1 gram drahšie, pretože vlastne je tam treba viacej práce, aby sa tam vlastne nazbieralo 30 gramov, dajme tomu porovnaní s tou uncou. Kombibary vyrába, zatiaľ, že teda mám vedomosť, dúfam, že niekedy sa iba Valkamby. Majú zlaté, majú strieborné. Dajú sa vlastne jednoducho rozlamovať na 1-gramové kúsky, takže je to veľmi obľúbené, čo ja si všímam pri ľuďoch, ktorí nie sú pesimisti, ale sú realisti a rozmýšľajú nad všelijakými scenármi, lebo chcú byť radšej pripravení ako prekvapení. A niekedy im príde 50 eurová alebo 40 eurová minca veľa a nakupujú napríklad aj strieborné kombibary, ktoré potom takisto vedia po 1-gramových strieborných rozlamovať. A čo sa týka výkupu tohoto, vieme vlastne vykupovať aj rozlámané kombibary, len sa to objednáva vlastne na našej infolinke, ale dá sa individuálne dohodnúť vlastne výkup spätný aj polámaných kombibarov. Prémiové zliadky robí len pár zlievarní, najčastejšie určite poznáte Pump, ktorý má vlastne tu Lady Fortuna v logu. A môj obľúbený je Stacker od americkej zlievárne Scottsdale Mint. Videli ste ho všetci, jak vyzerá? Ja mám ho tam teraz do ruky. Moja žena hovorí, že on je schválne robený a vyzerá ako Lego kocka, aby ťa to motivovalo, že tá jedna kocka ti nestačí a potrebuješ viacej, aby si ich skladal do seba. Zaujímavé je, že pri tých prémiových, toto je napríklad kilo, ale prémiové sú vždy razené, aby tam bol čo najčistejší ten detail, aby to nebolo ničím obyčajné. Tým aj niečo stoja, ale nie sú zase tak výrazne drahšie a na rovinu sú úplne cool, lebo tento komukoľvek dávaš do ruky, tak keby si mal vybrať medzi tým obyčajným kilovým a týmto, tak je voľba jasná. Prišli nedávno od Valkamby aj zliadky Green Gold, ktoré sú veľmi, veľmi špeciálne tým, že tá surovina pochádza z baní, ktoré dodržiavajú najvyššie štandardy starostlivosti, životné prostredie, bezpečnosť, ľudské práva a tak ďalej. Dokonca sa aj v inej sekcii tej zlievárne alebo tej rafinérie spracovávajú tak, aby nedošli do kontaktu s tými menej čistými kovmi.
Takže vlastne Green Gold sa ťaží úplne inde a zlieva sa takisto úplne inde, aby to bolo to najčistejšie green, čo majú. Čo si myslím, že takisto do budúcna môže byť populárne. Možno takisto pre takú klientelu ako pre tých, čo majú radi tie ESG fondy a udržateľné a sustainable a vegan a neviem čo, tak možno to môže byť cieľovka na takéto green goldy, ktoré u nás sú, myslím, asi o 20 alebo 30 eur na zlatej unci drahšie ako obyčajné, takže mi to nepríde, že by to bola nejaká premrštená cena vlastne k tomu. Stále individuálny nákup, nie cez komoditný účet. Presne tak. Presne tak. A viem, že v jednej chvíli sme ich mali a teraz už dlhšie, keď som ich preschroloval, tak sú vypredané, takže môže byť o to celkom asi záujem. No, veď to sa chcem spýtať. Ďakujem. A keď prebehneme z lievárne, tak tie úplne najznámejšie, čo poznáme a na ktoré sme napojení vlastne aj my v Golden Gate, Valgambi vo Švajčiarsku, Argor Herause vo Švajčiarsku a Pertmint. Všimnite, že tento rok oslavuje 125 rokov. Aj na tej lunárnej minci Draka je teraz taká malá 125. Takže to sú firmy, čo už aj nejakú skúsenosť tým majú. Tam je zaujímavý strašne údaj, na akú čistotu vlastne zliali to zlato. Na 6 deviatok. Aha. Určite budem chcieť potom Krugerrand. Ten sa nám hodí do témy. A čo je ten slávny certifikát pravosti a prečo ho ľudia očakávajú na papieri? Prečo očakávajú na papieri, neviem. Asi im to niekto tak, nejaký dobrý predajca ukázal. Každopádne certifikát je na každom zliadku, na každej minci a je tam priamo vyrazený. To, že je ešte niekde na obale alebo extra, je len nejaký ďalší bonus, ale niekto neznižuje kvalitu toho zlata alebo striebra alebo akéhokoľvek kovu, čo tam je. To, čo je dôležitejšie, je, že má obsahovať nejaké atribúty, na základe ktorých sa my rozhodneme, či si ten zliatok mincu kúpime alebo nie. A to budú. Vždy tam musí byť hmotnosť na tom certifikáte. Vždy to bude typ kovu. Takže pre nás hlavne zlato, striebro, platina, označené často anglicky alebo latinsky. Rídzosť jednoznačne, či v percentách alebo vlastne v týchto tisíckach, pri zliadkoch aj sériové číslo. Sériové číslo pri strieborných tehlách ale nie je až také dôležité. To sériové číslo je tam často pre potreby tej zlievárne a pre nejaké inventúry a nejaké štatistiky. Jak tu Michal pred chvíľkou povedal, má klienta, ktorý má 200 kg striebra. Taký človek, keď to potom odpredáva, tak je to dosť problém prehrabať sa 200 kusami kiloviek a nájsť tam to správne číslo. Môžem ti rovko skočiť? Povedz. Michal mi dal tú mincu a tam je tá P125. Čo to vlastne znamená P125? Na Pertmint, na svojich minciach má vždy malé P-čko. Vždycky. Je to vlastne tá značka toho emitenta. A tá 125 je vlastne výročie, oslavujú tento rok 125 rokov existencie. Tak. A na každej minci oni to P-čko majú. Keď si pozrieš aj všetky... Na minci. Na minci je tam mala... Tam budeš mať asi kengury. Niektorí ľudia nevedia... Sú také zvláštne, že niektorí to nevedia rozoznať, že sú tam nejaké vlnky, alebo že prečo sú tam... O to, že je tam tá rázba 225 mení nejaký vyberať kódu, to len také, že aby oni sú preznačení. Ešte som si to nevšimol, to P majú na každom, to je, dajme tomu, takých podpis. A tá 125 je tam o to, že bolo to teraz. Tak. A na zliadku, teraz budeš mať zliatok v ruke, vieš si tam všimnúť, že tam bude označenie kontroly. Tam bude vlastne SIR Fonder alebo Malter Assayr, čo je plus minus v dvoch jazykoch ako testované výrobcom.
To tam je takisto vždycky na tých zliadkoch, tehličkách. Neviem teraz, z ktorej, ale ide o to, že či to bolo v nejakej skôr švajčiarskej alebo skôr nemecky hovoriacej časti. Takže ten certifikát pravosti je vždycky na tom zliadku. A akurát často je to také maličké, že sa to ťažko číta, hlavne pri tých malých 5-10 gramových. Takže preto je to potom aj na tom obale. Pardon, ja sa napijem. Takže pretože sa to ťažko číta, tak aj ten obal slúži ako nejaký certifikát a všetko, čo je na tom zliadku. Vyrazené je napísané na tej kartičke, pretože tam je to oveľa väčšie. Ale nie je to podmienka toho, aby to tam bolo spolu, aby to bolo pravé. Od 250 gramových zliadkov a hore. 250 gramové niektoré bývajú aj zaliaté do toho plastu, ale často sa lámu tie obaly, poškodzujú sa tými ťažkými mincami, zliadkami. Takže častejšie bývajú voľné, takto iba položené, tak ako ty si mala teraz na ty v ruke. A k tomu je extra kartička vlastne s tým certifikátom. Strieborné zliadky najčastejšie najčastejšie liaté a zavakuované do plastových sáčkov vakuových, aby sa čo najviac oddialilo to černanie toho kovu. Prebehneme mince. Toto je vlastne minca. Bola to taká guľa veľkosti mandarínky. A aj keď to bola guľa, tak sa to považovalo za mincu. Prečo? Lebo mala vyrazenú nominálnu hodnotu. A vtedy sa z nej stáva minca. To je napríklad rozdiel medzi mincou a medailou. Keď dáš takúto otázku niekomu, tak ti povie, že medaila je väčšia. No ale už sme videli kilové mince. Smelo. Na medaili nie je nominálna hodnota, koľko eur, alebo dolárov, alebo čoho to je. Takže vtedy je to stále medaila. Keď na to hodíš, keď tam vyrazíš, to stojí 100 eur, alebo to má hodnotu, tak už je z nej minca. Aj keď bola z Tokia. Z olympiády. Minci máme kopec aj v našom e-shope, v našich produktoch a je to dosť široká téma. Keď sa klient tomu rozumie, je to super. Keď si ich nakupuje sám a vyberá si podľa obrázku, môže byť problém neskôr. A preto je dobré, aby sme vedeli, čo za mince máme a ako k ním pristupovať. Veľmi časté mince z rídzeho kovu. Čisté striebro, čisté zlato, čistá platina a tak ďalej. Jednoduché. Môžu byť mince zo zliatinového kovu a to je napríklad ten Krugerrand alebo American Eagle, kde je zlato, napríklad v tom strednom, v tom Krugerrande je zlato, ale je tam primiešaná aj meď, aj striebro. A takýto istý je aj zlatý American Eagle, ktorý má 3 kovy v sebe. Bývajú bimetalové mince a to je minca v minci. Takže je tam nejaký základ, najčastejšie to lacnejšie, takže často striebro a malý kúsok zlata, ale nie je to pozlatené, je to ďalšia minca, ktorá je narazená na to. Takže to nie je pozlatené, ako pofarbené, ale sú to dve mince tlakom spojené. Tie najčastejšie, čo máme označenie bulión, sú tie lacnejšie prevedenia tých mincí. Takže sú investičné, sú vysokej kvality, sú razené vo vysokom alebo neobmedzenom náklade a väčšinou ich dokážu raziť okolo 100 za hodinu. Mince proof sú level vyššie, dáva sa na ne väčší pozor, je tam viacej práce.
do tej matrice, ktorá to tlačí do toho lisu, vkladajú sa, vyberajú sa ručne a stláčajú ich nie jeden raz, ale až 6 krát ich vedia stlačiť, aby ten detail tam bol oveľa krajší, čistejší a každú jednu si vlastne ešte finálne potom dokončujú. Takže preto to je proof vždy aj jednak, že sú v krabičke, sú s tým certifikátom, ale vždy, keď zoberieme napríklad ten Rock Draka, obyčajného bulión a Rock Draka Proof, je vždy drahšia tá minca, lebo už len preto, že je za tým viacej nejakej manuálnej práce. A čo sa týka rýchlosti kovu? Rovnaké. A veľmi dobrý bol point na tej prvej tejto prezentácii, keď sme mali. Dá sa všimnúť, že keď máš mincu bulión, tak to, čo je vystúpené, je vyleštené. A pri tých prúfoch je to opačne. To, čo je vyleštené, to, čo je vystúpené, je matné a to pozadie za tým býva vlastne vyleštené. Dobre, vieme, že ak môžeme ešte že tie prúfy sú stále hodnotnejšie pri predaji, hej? Aby sme to klienta, alebo keď budeme tú otázku motivovali k tomu nákupu, alebo povedať, že budeme mať, že čo je tomu tá cennosť, či je to drahšie, či je ten výkup je potom drahší. Teda viac aj dostaneš pri spätnom odpredaji, hej? Keď bude ten spread rovnaký v percentách, tak je to úplne jedno. Takže spread sa hýbe vždy aj podľa ponuky a dopytu, tak ako sa tam hýbe cena. Ja čo s nimi preberám a keď nakupujú prúfky, tak to často berú ako nejaký darček, dedičstvo, ale málo kedy nejakú špekuláciu na budúcu cenu. Dá sa to, ale vždy si to vyberú ako nejaký hodnotný darček. Veľmi, veľmi často, málo kedy proof má neobmedzenú emisiu. Často býva len pár tisíc kusov týchto proof, takže z týchto dôvodov si to nakupujú. Či zberateľské ešte? Áno. Bol ten rok zajaca, strieborná minca, má 300 000 kusov emisiu a bola proof, kolorovaná, takže ešte bol ten drak vyfarbený, vyzeral úplne nenormálne a tých bolo, myslím, 6 000 iba. Vie vychádzať zoznam naozaj iba tej matnosti, že matné je predu a zadu, alebo ešte aj nejaký iný znak, rozdiel v tom proof a neproof. Môže byť stále kolorovaná. Ale toto je taký základný, ktorý si vieš všimnúť. Tuto som hodil po 3 mince z každej ako vzory. Tie prvé 3 vľavo hore sú kolorované, ale kolorované sú spôsobom kolorované ródiom. Takže strieborná minca sa pokladá do roztoku ródiového neviem akého oxidu a galvanizáciou vlastne takto očerná tá minca celá. Vpravo hore sú antik. To je vidieť, že sú ako také vybrúsené, také úplne zájdené, keby boli. Vľavo dole sú pozlátené mince, kedy nie je to tá bimetalová, ale je pozlátená, lebo je to tu nejakým spôsobom namalované tou zlatou. A úplne vpravo dole sú kolorované mince. Mincovne veľmi, veľmi podobne. Bude tam Pertmint, bude tam Royal Canadian s tým ich Maple Leafom. Oni robia aj platinové, aj tie ródiové vlastne. Je tam kanadská minca, tá čierna. Zaujala ma tá predposledná, tá De Gref belgická mincovňa. Oni majú strašne peknú sériu Big Five Afrika a majú aj Big Five Asia. A býva to ozaj v takej honosnej krabičke, taká až 3D minca, že hlava toho zvieraťa vlastne až vystupuje z tej mince a takisto sú v takej úprave antik, že už len za tú krabičku si ochotný dať kopec z peňazí, keby prázdna bola. Certifikáty právosti majú obsahovať to isté, čo pri tých zliadkoch, plus pár vecí navyše. Takže v štandarde budeme tam mať hmotnoskovú, typ, rídzosť a prichádza tam aj rok razby. Takto vieš rozlíšiť. Máme napríklad Rectangular Dragon, je tá hranatá minca draka a chodí každý rok. Máličko je tam iný zmenený aj ten dizajn toho draka. Pri každom roku je iný. Takže vieš mať vlastne
mincu s rovnakým názvom, ale ten rok razby je tam úplne iný. Musí tam byť nominálna hodnota, vtedy je to minca, jak sme si už pred chvíľkou povedali. Musí tam byť emitent, a to môže byť napríklad tá značka, to P-čko od tej Perth Mint. Ale ten symbol emitenta. Vyzerá to plus minus takto. Každý ten emitent si vie vlastne poskladať tie nápisy, ako uzná za vhodné. Cenu môže pri výrobe tej mince navyšovať aj to, že keď je to minca, tá mincovňa vlastne emituje nejakú menu, od ktorej potrebuje mať povolenie, licenciu od centrálnej ich banky, za čo sa platí. Preto keby sme mali, ja neviem, príklad, uncovú mincu, uncovú medailu, tá minca bude vždy drahšia už len kvôli tomu zvýšenému nákladu tam. A neviem, či ste to zachytili, že máme vlastne spoluprácu s tou mincovňou, ktorá robí aj našu sériu České hory. A vie si klient objednať, je tam nejaký minimálny počet kusov, ale vie si zákazník, klient objednať svoje vlastné mince alebo medaile. Napríklad pre firemných zákazníkov, alebo keď majú pre zamestnancov. 5000 kusov, myslím, je tam? Strieborných? No, a u zlatých je... Menej. Aby to plus minus dávalo nejakú matematiku aj tej firme, ale vlastne 5000 zamestnancov zase nie je až niečo ako neuveriteľne veľa. Takže vlastne je možné buď mincu alebo medailu si dať vlastne vyrobiť cez nás, cez Golden Gate, kde si vie ten človek, ten klient vytvoriť vlastný dizajn, vlastné logo svojej firmy alebo čokoľvek vlastne. Aj toto vieme spraviť. Certifikát, keď bude k proof minciam, bude často ešte v takejto kartičkovej nejakej podobe, niekde strčené, založené k tej krabičke. K umeleckým minciam ešte vlastne tam vie mať niekde podpis autor. Rozlišujú dokonca aj hranu, či bude hladká, bude nejaká vrúbková alebo nejaký iný vzor. Dokonca ešte aj toto tam si vedia všímať alebo hrať sa aj s takýmito drobnosťami. Bude tam to spracovanie, to bude práve to bullion, proof, antik. Môžu tam byť nejaké vlastnosti. Takže typ reliefu napríklad môže byť. Zrovna je to zase Perth Mint, ktorý niekedy má dvojuncové mince, ale sú strašne hrubé, pretože sú majú rovnaký priemer ako jednouncové, ale dvakrát toľko materiálu, takže nie je tá minca väčšia, ale je hrubšia. A takisto môže mať vlastne sériové číslo, keďže má nejakú obmedzenú emisiu, tak vieš, že koľku z tých mincí máš ty. Všetky v ideálnom svete chceme, aby boli good delivery, čo my máme vlastne všetky zliadky alebo napojenie na zlievarne, ktoré spĺňajú štandardy good delivery. A je to taký, hovoríme, že to je ISO norma, ktorú musia vlastne spĺňať. Takže je úplne jedno, aký je to emitent, aké je tam logo, či sú tam 3, 4 alebo 8 deviatok Rídzosť, sú vlastne rovnako uznávané po celom svete. Ten štandard, alebo to označenie im dáva LBMA, takže londýnska vlastne burza s drahými kovmi. A čo som si všimol je, že musia vlastne, jedna z tých podmienok, ktoré musia spĺňať tie mincovne zlievárne je, že musia ročne vyprodukovať aspoň 10 tón zlata alebo 50 tón striebra a mať majetok aspoň 17,5 milióna eur. Takže už je to nejaká inštitúcia, ktorá dokáže tú kvalitu držať, pretože tie linky a tie PC a všetko, čo vnútri ide, funguje stále dookola. A na konci tej prezentácie určite keď ju bude Michal posielať, tak na týchto linkoch vlastne dvoch sú, na tom LBMA je práve to vysvetlenie tohoto jedného z tých inšpektorov v LBMA, ako k tomu pristupujú, čo tí ľudia musia spĺňať. To je také krátke videjko, že vlastne na čo sa zameriavajú. A ten druhý je Good Delivery List, kde je vlastne si vieš preveriť toho emitenta,
vypíšeš si ho tam do vyhľadávača a vyhodí ti stránka, či ten štandard má, keď tam nebude, tak ten štandard vlastne nemajú. A vieš sa teda dopátrať, že s kým robíš, kde si videl akú mincu, zliatok, neviem čo klient kúpil, kade tade ešte pred nami, alebo to niekde dostali a vedia vlastne preveriť minimálne to, ako to je. Stretol som teraz s klientkou, zomrel jej brat a teda vypratávali dom a povedala mi, že pod postelou našli plnú krabicu strieborných mincí. A keďže nikomu za celý život ten pán nepovedal o tom, že ich má, tak nevedia, čo sú, koľko stojí, ako sa tam zobrali, či sú pravé, nie sú pravé, ako k tomu teraz pristupovať. A aj s týmto vieme tým ľuďom pomôcť minimálne s tou našou mašinkou, ktorú máme v Trnave, preveríme nejakú právosť a vieme sa my na to nejakým spôsobom pozrieť. Keďže je to minca, tak tam bude nejaký emitent, ktorého vieme aspoň podľa tohoto listu preveriť a podobné veci. Ale mi to prišlo také zaujímavé, hej, že sama tá klientka najprv pochybovala, nevedela, OK. Začali sme spoluprácu, založila komoditný účet a všetko. A zrazu teraz zistila, že jej brat už dávno mal pod postelou kopec mincí, len to nemal na čele napísané, nikto o tom nevedel. Ten asi... Tak. Bože, som super. Pochvál sa. Ďakujem. Dobre. Ďakujeme. Nedodalo niečo. Sú ešte nejaké otázky, nejaké skúsenosti s klientami? To bude to najčastejšie. Či je to práve? Áno. Yes. No. Ako to preverujeme? Ty preberáš zlato, máš nejakú skúšku? Áno, mám takú mašinku. Pošlem do skupiny video, čo máme vlastne na WhatsAppovej skupine, jak to funguje. Čau, pán. Dobre, tak potom vedieť, keď bol. My máme, je niekoľko spôsobov, ako to vieš preveriť. Ten prvý, strašne jednoduchý, položíme to tam na tú našu mašinku, môže to byť tendenčné, že je to u nás, hej, môžeme mať neviem čo, OK. A vieš s tým ísť do zlatníctva, každý zlatník by ti to mal preveriť, presne tak. Alebo ešte to skúšajú aj to, No, tak. Puncový úrad napríklad. A potom poďme do tých úplne strašne jednoduchých, ale nikoho sa mu do toho nechce. Máš rád matematiku a výpočty? Výborne. A tu sme pri tom. Pôjdeme na Wikipédiu, nájdeme si hustotu zlata, vygooglíme si vzorec z fyziky, ako vypočítame hustotu, koľko vody nám musí vytlačiť. Zoberieš odmerku, naleješ tam vodu, strčíš tam ten zliatok a vyrátaš si, koľko vody vytlačilo. Keď to vytlačilo toľko, koľko malo zlato vytlačiť, musí to byť zlato a nič iné. Lebo keď tam je zmes, už je inak to vytlačí. Presne tak. Otázka je, toto ti každý povie, že toto robiť nebudem. Dobre, potom si môžeš zobrať čubleru. Na web stránkach títo emitenti, vlastne rafinérky, majú rozmery tých zliatkov rozpísané. Tak si zoberiem šubleru a si odmerám, či to sedí. To už mám ďalšie dva primitívne spôsoby, ako som prišiel na to. A potom taký môj strašne obľúbený, že firma je tu od roku 2011. Už sme predali cez 200 tón striebra, cez 25 tón zlata. 70 000 klientov sme hitli teraz niekde v tomto období. A ty si ten prvý, čo si nás prekúkol, že máme fejky. Aha, skvelý argument. No. A ty to skúšaš na tom našom strojčeku, hej? Áno. Ten funguje ako vložíš, ho tam si nedopovedal. Máš tam taký strojček a on je kalibrovaný na to, či to bude zlato, či to bude striebro, či to bude platina, alebo to bude ten Krugerrand, pretože ten má iný pomer, inú zmes, alebo tam bude American Eagle. Príklad, navolíš si tam ten zlatý a teraz ty ho tam postavíš. A on tam má taký dvojriadkový displej, ako mal niekedy Ericsson, mobilný telefón. A sú tam také dve zátvorky. A potrebuješ tam mať ten bod, ktorý musí byť medzi tými zátvorkami a vtedy vlastne mašinka hovorí, že je to pravé. Keď to je fejkové, tak tá zátvorka je prázdna. Ten bod je niekde úplne inde. To je ako vážička, váha.
Nie. To meria nejaké vlny, odpor, neviem, niečo medzi tým. Tak. Ale vyzerá to ako váha. Áno. Ale robí to nejaký screening? Áno, presne tak. Nejaké, či to budú vibrácie, EZO, neviem čo. A tak to vlastne zmeria. Toto používame ale najčastejšie, keď vykupujeme zliadky, čo neboli kúpené u nás. Všetko, čo bolo kúpené u nás, keď klient vlastne nastavuje si odpredaj, tak keď nesie zlato, tak si odklikávaj konkrétne čísla tých zliadkov, ktoré prinesie. A my podľa objednávky vieme, že boli kúpené u nás, takže toto vôbec neriešime. Takže vy len číslo porovnať, áno, na druhý. Tak, či to nie je polámané, či to budem vedieť odovzdať ešte niekomu vlastne bez hanby. A to je vlastne celé. Takže používam často, keby niekto priniesol. A zatiaľ sme to dvakrát možno sme to použili, že klient odpredával niečo, čo nebolo kúpené u nás. Ráde sa stalo? Ďakujem.